Vítajte u môjho ďalšieho dielu 4. Terrarie. Dnes sa pôjdeme do dungeonu a potom v 5. dieli by sme šli preskúmavať žangu. Trošku mi to seka, ale nebojte sa, za chvíľu sa to začne pohybovať. Troška rozohriať tú hru. Dobre, takže ideme preskúmavať dungeon. Som sa rozhodol. A potom v ďalšom dieli by sme mali ísť do džungle. Potom kopať hostnú výbavu a potom by sme sa mohli vrhnúť na Wallflasha. To samozrejme hard mod bude zložitejší, takže dostať k itemom a kopanie rúd asi budeme strihávať. Tento diely, tento nebude moc dlhý, možno bude mať tu teda pol hodinu a potom ešte no to je všetko, teda video by mal trvať okolo pol hodiny. To regularikácie natáčať nebudem, lebo neviem, ako si sa mi to nedá natáčať tá hra, neviem prečo. Proste sa mi nedá natáčať, no tak tá regularikácie vynecháme. Si budem hrať len tak svojsky, ale Starbound by mi mal ísť natáčať. Ale neviem, regularikácie mi nejde, pretože tam je to trochu inačie, ako som si predstavoval. Neviem, ako to tí hráči teda natáčajú, ale mne to proste s Overwolfom nejde. A to sme už tu. Dobre, ideme preskúmať dungeon, že to bude celkom nebezpečné. Ja tam je hneď 6. Sme v oblasti dungeonu, čiže bude to tu nebezpečné celkom. No, v hard mode po zabití plantery je tento dungeon ešte nebezpečnejší, samozrejme. O mnoho. Dungeon je dosť nebezpečné miesto. No v hard mode až po zabití plantery je hard mode neuveriteľne ťažký. No to takmer nepremožiteľné miesto. Teda v tomto dieli idem prehľadať dungeon, pokúsim sa celý, pokiaľ neumrem. Ale výbavu mám fajn, takže dúfam, že nie. Že neumrem. Ale hádam, dúfam, nie. Au. Ale dávaj parádny damage. A nemôžem ho trafiť s tou harpunou. Au. Nemôžem sa s tou harpunou trafiť, asi si radšej zoberiem meč. Ale aj tie osne mi celkom dávajú. Oni popadajú do tej diery, ich nemôžem zabiť. Počkať. Tak. Tomu dáva aspoň vyšší damage. No a vyzerá, že umarím, že to zdá, že on je dosť nebezpečný. No niekedy sa vám tam naspavní hen toľko kostolcov. Au. A je tu samozrejme tá hnusná vodná sviečka, zvyšuje spawn rate prče. A to sa mi zrovna tu nepáči. Kývneme sa po stovke a zoberiem túto sviečku. Zoberiem túto sviečku. Tak, už je preč. Tak ešte sa to nebude spawnovať, takú kostnicov, sviečku som zničil. No, ešte problém sa tie všetky. By som už hľadať aj ten waterbolt, asi nevieš, čo to je. Presne som superior, hneď som ho našiel, stačí povedať. No zbre lepšia magic zbraň. To žere celkom dosť many, ale
fakt super. Tak. Vidíte, už to nie je taká kostýmcov. Ešte nemám. Len mám takú výbavu, ktorú do dungeonu potrebujeme. Zrejme bude sa spavovať tých sviečok. Pretože to sú dosť nebezpečné veci, tie sviečky. A to ja budem mať možno asi tak 25-26 minút. To bude to dlhé ako zvyčajné. No minulý tretí diel som skrátil, no lebo mám aj v popisku, že no komentári, že sa vyskytli problémy a som ich spomenul aj vo videu, takže aby ste sa potom na mňa nehnevali, že je krátke, ale možno vám to ani nevadilo. Ten waterbolt aj svieti, čo je výhodné. Aj toto by mal byť waterbolt, nie, to je bug. Ináč, to je mechanik. Ešte by som potreboval Goblin Tinkeriera. Kľúč tam potrebujem akurát. Ale keď on umre, on sa nasťahuje do domu, ale aj tak no, musím umrieť, no. Viac menej. Aj to je fér, že tu chodíte na mňa úplne z každej strany. A tie lepky nemám rád, lebo dávajú ten prekliatý kurset a... prekliatý kurset. Vlastne kursa, no znamená to prekliatie, no ale je to prekliatý debuff. No. Musím ho nejako drsne zabiť. Tak. Super, môžeme... Muramasa, super, má to ešte damage, rýchlosť, ale zase to nemám z vysoký knockback. Ešte teleportation potion, a to je prvý potion, to som skúšal už v creative mode a je to dosť blbý potion. Musím to tak povedať, že to dosť blbý potion, ono z toho porte, kde si do zeme, do lávy takmer, no ku láve. To nie je nič príjemné. Au. Teraz mi dajú tie spajky, ak tie príšery. Ideme hore ku tej zlatej čistke. Idem odomknúť. Idem hlavne otekovať, že tá veľkoľšie príšerie dáva i knockback. On to vlastne na nervy. A Shadowkey tiež dobré, no super vec náhodou. Aké sú to super itemy. Šanci, Lensa, tak. Už sa začínam, v dungeone sú tie najlepšie témy. Vôbec 1.3 plánujú, že by mali byť nové dungeon zbrane. Aspoň to tak vyzerá. Au. Majú byť teda, budú nové dungeonové zbrane. Tu sú tie svietiky, čo to je, čo výhoda, že vidím na to. Skôr som ten kostiak nevyskočí. Ja som vedel, že ho raz zabijú. Au. Silné sú to príšery, ale... dosť dávajú zabrať potom. No to zasvietím tú lampu. Au, rovno predo mnou. Tak. Asi ďalšia čestka neodomknutá. Je to Rogue Legacy, no som iba kúsok začal to iba hrať. A teda no, nebudem to bohužiaľ natočať, lebo neviem ako to natočiť. Tu teraz nemám problém, samozrejme. Môžem natočiť aj milión dielov v pôde, ale na čo milión. Ale budem natočiť aj také tutoriály. Keď nebudem môcť už natáčať let's play, tak budem natáčať tutoriály.
Zatočili terariové tutoriály. Nazar. A to práve sa dá imunitu proti kursu. Že za nejakú, no nie. Si meníme za, no to si môžu nechať. Zatiaľ to je na Angšarm. Takže dobre, že mi to tu hneď droplo v dungeone. Au! Bože, na mňa každý sa príšera tu strieľa, som ani neviem normálne, ako mám zabíjať. Ak s minišákom. Zase tá sviečka. Sviečka to tu mení na úplné peklo. Viete, alebo ten watercan zvyšuje spawn rate príšer. Dokonca aj keď dáte kumoru, tak sa môže spawnúť king slime. Aby sa mi to stalo. Ale to bolo na konzole, takže na to ešte starej verzii, takže to teba som potreboval, kamoško. Mám superior Muramasu, ktorá má plus damage. A hlavne knockback je na Muramase dôležitý. Knockback je samozrejme na... Ako viete, to ona má vždycky knockback. To je tam že to príšery vás ľahšie môžu sa dostať ku vám a zabiť vás. Vyhali sme sa dostať až k hlave. Takže sme hlboko. V tom harmode budeme hľadať Wizarda. Ale samozrejme, som že pôjdeme do džungla, no aj by sa tam nájsť v krystáli. Potrebujem, aby sme mali 400 a potrebujem 10 liv krystálov ešte nájsť. Aby som sa mohol pripravovať na Wolflasha. Sa mení oblečenie. Určite lepky, ale oni sú ešte také mining počal, to sa hodí na kopanie. Zvýši ten mining speed. Takže bude krompač rýchlo kopať. A zase sú všade tie sviečky. Blazing Villa. Prepačte mi, že tento diel bude asi ťažký. Lebo tu všetko po mne skače. Sice moc ich to nezdrží, ale aspoň na tú chvíľu. No furt nemám kľúč. Kľúč by som potreboval. Ďalší. Nechodia mi tu žiadny, jak sa to volá. Za chvíľu nebudem mať torčky, za chvíľu mi dojdu. A nemám wood. Budeme sa asi svietiť za chvíľu s glowstickmi. Čo už a zase pripraviť storček do dungeonu. Viete, ako dungeon je veľká štruktúra.
Toto je posledná chodbička. Môžeme ísť teda hen tam hore. Tak. Hen to tu posvieti. Samozrejme sa budem dobíjať, možno mimo kameru, možno aj pri kamere o Night of Edge, to je asi čo to je? Frozen čestka. Ak neviete čo to je, tak sú to také špeciálne dungeony, ktoré sa dajú odomknúť iba v hard mode. Je asi jeden necrohelm má, toto má koľko, tak 6, toto má 5. Máte necrohelm má to ako úplne prvej verzie. Brnenie. Muramasa. Vlastne si to lepšie premyslieť asi. Budeme svietiť s glowstickmi za chvíľku. Už svietime s glowstickmi. Vidíte, to taký ľadový kúč, to len dropne, ak sa to volá, otlačok od toho kúča a potom musíte pomocou všetkých vecičiek z hard modu vyrobiť kľúč, ktorý... Kde oni padajú? Si ani Česko nemôžem vybrať. Magic Missile, to je super zbraň. A ešte to aj svieti, dobre. Nemusíme svietiť tými glowstickmi, ako som povedal. Je to 9 many a dáva to 23 damage. Fíha, to si môžem rovno vymeniť za amedistávku. Žero to iba 9 mana. No ale ja mám málo many, sa rýchlo vyminie. Ešte mi hrozne poskakujú, všimli ste si to? Ty si to môžeš všimnúť, tí kostýmci hrozne poskakujú. Predsa asi len zoberieme tie glowsticky. Je Halloween čestka. A v každej čestke je nejaká špeciálna zbraň. Ako v tejto je Rainbow Gun, tej druhej je taká na manu taký minion, sa to volá... Ako sa to volá? Staff of Frostidra. A tu vám vyvolá takú hydru, ktorá strieľa na všetkých nepriateľov, čo vidí naokolo. Tajbulku si môžeme skovať a povedať toršak. Aspoň tu na nejakú tú časť osvetlím troškou. Ako je to ďalej? To je veľká chodba. Pani, to je riadne veľká chodba toto. Ale preskočím tam. Ja som vedel, že umrem. Tak fajn, kým sa dostanem na toto miesto späť, tak to strihnem. No čaute, ešte budem teda chvíľu natáčať. Moc času nemám, ale ešte budem teda chvíľu natáčať. Môžete idú sa si kúpiť aj jetboty. No nič tu, že sú fialové sú pretože mám Shadow Armor. A sa rozhodol, že teda ešte pôjdeme na chvíľu do dungeonu. Ale... no, si poriadne vyprazdil inventár. A ešte budem teda nejakú tú chvíľu natáčať. Ale moc dlho teda už nie, možno takých
5 minút. Budem ešte natáčať video. Že už moc dlho nie, tak som si narobil kopu torčiek. 82, budem potom ešte preskúmovať sám dungeon. To bude ešte sám preskúmovať dungeon a no, budúceho dielu sa uvidíme, budem cestovať po džungli. Dungeon je hrozne strmý, teda sa tu dá ľahko zabiť. Super, ten watercan, to som dal konečne preč. Bude to somarina, iba kvôli mne je tu milión príšer. A chcete si to svietiť, ale na to je lepšia golden candle a nie. Že to zvýši defense, aspoň môžem lietať. Som si to vymenil, v dungeone to tak moc nepotrebujem, lebo je tu miesta dosť. Myslím, že z dungeone zabijem zrovna tak, že spadnem a ma zabijú príšery. Že to bolo celkom trápne, ako som spadol na zem a sa tam roztokal na kusy. Rozejal. Ten blbý prešoplejda. Tie blbé watercandy sú všade. Všade sú úplne. To je práve ten problém, že zvyšuje spawn rate príšer, ako keby to tu nás... No nie to tu vlastne asi naspal. Aby tu bolo viac príšer. Neviem, do ktorého mám strieľať, lebo je ich tu veľa. Tak. Vždy sa mňa, lebo dobre vieš, že nemôžem aj rozstreliť. Keď teraz sú tie obudy. Potrkám, do tej budem zbierať, lebo sú na vnič. A aquascepter. Teda no... Byť aspoň ten... Palčiut konečne, ale... Vyzerá, že si to ešte nejaký ten čas počka. Tučko rovno použiť a aspoň mám teraz 99, co sú 86. Ešte dostaneme potenciál a potom ešte chvíľu na to, že preskúmam a podobne preskúmavať aj ten dungeon. Ako nestíneme celý asi nie, alebo vidíte, tam je úplná križovatka. Sem je to úplná križovatka, rozcestie. Je tu milión tých darkcasterov a to sa mi nepáči. Všetci ma damagujú z každej strany a... Sú tie moje koiny, boty. Tak to určite nepreskúmame celé, kúkajte, ak sa to tu kúkati, všade cesta, všelijaké tie... Určite co potreboval. To sa aquascepter. Mi to leze na nervy. Môžem nechať. By som tu videl. Tam nepôjdem, alebo to ide až tam do tejho miesta, ale tam to aspoň osvietím, že tu je cesta. Au. Dosť. Ma nedamidžujte. Tak. Au. Tu je tam už samý 8, to už nič nie je. Ešte tá Muramasa nie je taká super, má nízky knockback. Ale keď má teda
Tam plus 10 kg, keby mala plus 15, by to bolo lepšie. No, Umršovo sa pozeral, nemá tam nič také zaujímavé v obchode. Tak, teda nič nekupoval. Fíha, to sú ešte štápky na sebe, vidíte to? To je svinské. Kúč ten akurát. Nie, doskoč si na to. Tu nič neviem. No, aspoň vidí lepšie. Také sú všelijaké veci, ktoré mi netreba. Fíha, to je reálne, to by sa osvietiť. Trápky pri sebe. Ale ešte by som tu aj znova umrel, že? Takmer som znova umrel. Au! Vyzerá, že zase umrem. Aj umrem. No samozrejme umrem znova. Ja to už nejdem natáčať, lebo mi to dať železie na nervy, takže majte sa a čau.